ocitli sa v tropickom raji. Na opačnom konci zemegule. Vítajte na Filipínach. No idylický relax ich nečaká. Namiesto toho budú bojovať s hladom. Ideme hľadať jedlo. Prekomujem celú pláž. Divočinou. Nechcela by som, aby ma poštíkal. To sa zistí, či je to etiket. Nás pokúša. A medzi sebou navzájom. Podstúpim všetko, čo budem musieť. Štart! Najdrsnejšia a najnemilosrdnejšia dobrodružná show prvýkrát na Slovensku. Ostrov. Od 6. septembra na Markíze.